Poď s nami na Ďumbír s Lenkou Poláčkovou. Po príchode na Trangošku nás čakalo úvodné info. Fond pre budúcnosť športu podporil ďalší sen a my sme vyrazili vpred. Keďže sme v príprave na Spartana, prvú polhodinu sme to dali aj so záťažou. A týmto pozdravujeme Honzu, s ktorým sme sa navzájom točili. Domkovi bolo jedno drevo málo a tak poniesol aj moje. Aj keď sme frajeri, nie až takí ako tí, čo vyniesli tieto hebeda. Cesta na vrchol bola síce strmá ako moja cesta za štátnicami, ale bojovali sme statočne. Domko mi klasicky utekal. Asi si myslel, že ho v tom kopci začnem naháňať. Krásne výhľady nás ale posúvali čoraz vyššie. Na zabudnutý sneh sme si už zvykli, takže nič nové. A ani sme sa nenazdali a už sme boli pri chate. Na chate mi Domko ukradol čelenku, tak mu aspoň napíšte, aký je v nej pekný. O vypraženom syre v diete pomlčíme a radšej pokračujeme na vrchol. Najprv sme si mysleli, že najhoršie máme za sebou, no neskôr sme mali pocit, že tá cesta snad nikdy neskončí. K vrcholu sme boli už naozaj blízko. Moje kolena si už od polky cesty vypisovali dovolenku a tesne pred vrcholom už mali zabalené kufre. Našťastie ich tieto skalné srnky asi zaujali natoľko, že sme škali lietadlo a ja som dokázala hitnúť vrchol. Posielame vám aj vrcholový pozdrav a Lenke s Honzom veľa šťastia na Denali. Pre viac videí hoď follow a nezabudni skontrolovať donio.sk, kde máme rozbehnutý projekt. Čaute!